Bartoš Šalaj z Poľska. Je prvý konkurs telesná hmotnosť pretekára 117,4 kg. Na čísle 240, čiže je na dvojnásobnú hmotnosti. 240 kg Bartoš Šalaj. Pripomínam, že títo pretekári súťažia bez akéhokoľvek vybavenia, čiže bez akýchkoľvek pomôcok, ako je dres alebo nejaké iné pomôcky, čisto hrubá sila. 240 kg a jeho tretí pokus Bartoš Šalaj z Poľska. Poď hore, poď! Áno, všetko je hore, pokus. Hlavný, super. Good lift. No to ľahké, 250. A na to zároveň